Áno, je to presne tak, je to zmenšené práve kvôli tomu, aby sa to zmestilo aj na balkóny, lebo nie každý má k dispozícii záhradu obrovských rozmerov. Jasné. Ahojte všetci, teším sa, že sa opäť môžeme vidieť, že sa opäť stretávame. V minulom videu sme sa rozprávali o tom, z akých všetkých možností si môžete vybrať v prípade záhradného nábytku, aby ste si skrášlili svoju terasu. A dnes tu mám opäť Jerguša. Ahoj. Ahoj, vítaj v Mebelixe, Nikol. Ďakujem pekne. Naša dnešná téma teda bude, ako sa o ten náš záhradný nábytok starať a z akých všetkých materiálov si môžeme vyberať, lebo asi je toho tiež celkom dosť. Áno, sú 4 základné materiály, z ktorých sa dá vyberať, a to je polyratam, pri ktorom práve sedíme, a môžeme o ňom rovno aj pohovoriť. Je to veľmi príjemný materiál na údržbu pre nás lenivých. Stačí počkať, kým zaprší, a potom ho poutierať. Samozrejme, pokiaľ máme prašné prostredie, tak ho môžeme hadicou vodou, krhlou, čímkoľvek čistou vodou poumývať a stačí ho utrieť. Pokiaľ máme sklenený vrch stola, tak samozrejme použiť nejaký saponát, handričku a veľmi jednoducho urobíme poriadok a priestor na stolovanie na to, aby sme sa tam hlavne cítili príjemne. Tak to celé znie veľmi jednoducho, čiže keď sa bude blížiť nejaká búrka alebo dážď, nemusím to schovávať? Nie, nábytok záhradný je pripravený na to, že vydrží takéto návaly dažďa a vody. A samozrejme, pokiaľ chcem sedieť potom v daždi v suchu, tak je dobre si tieto podsedáky a vankušiky skryť dovnútra, aby ich nezapršalo, ale keby som náhodou nebol doma a príde to náhle, tak aj toto to vydrží, že nezničí sa to. Ale pre ten pocit, že potom si sadnem do sucha, ktorý je pre nás každého veľmi príjemný, je dobre si to odložiť, ale ten samotný nábytok ako taký naozaj stačí to utrieť a je k dispozícii na ďalšie používanie. Práve sme sa presunuli teda k materiálu číslo 2. Toto je železo a ja si to teda predstavujem veľmi podobne jednoducho tú údržbu ako pri tom polyrátane. Nemýlim sa, alebo? Máš pravdu úplnú. Je to takisto veľmi jednoduchá starostlivosť, ako aj pri predošlom príklade. Opäť, pokiaľ necháme tento nábytok na daždi alebo aj samotnom slnku, on je na to pripravený. Je to záhradný nábytok, ktorý je vo výrobe nachystaný tak, aby odolal akémukoľvek počasiu. No a samozrejme na to, aby sme si spríjemnili sedenie, ktoré na tom železe môže byť trošku tvrdé, je dobré využívať podsedáky aj na opieranie, aj na sedenie. No a tie by som odporúčal skryť pred dažďom, aby sme sedeli naozaj príjemne a aby to bolo celé také, ako si predstavujeme. Práve teraz sa teda nachádzame na drevenej polohovateľnej lavici a sa tak hovorí, že drevo je nestarnúca klasika. Je to pravda aj v tomto prípade a v tom záhradnom nábytku možno nebolo až tak veľmi využívané, ale tento rok je hitom sezóny a k tomu ale treba prispôsobiť trošku aj tú starostlivosť. O to drevo sa treba trochu viacej starať, najmä z úvodu, keď si ho prinesieme domov. Je vhodné ho potrieť tzv. Tíkovým olejom a ono vtedy chytí tú ako keby bezpečnosť, keď to tak nazvem, a odolnosť je možno ten lepší výraz. A potom ho už môžeme len používať a oddychovať na ňom. Čiže ako sa o to postarať hneď z úvodu, to je ten olej, ale čo potom taká tá pravidelná bežná údržba? Je tiež veľmi jednoduchá, handrička, mäkké kefy a treba sa vyhnúť silnému prúdu alebo silnému tlaku vody. To drevo nemá veľmi rado a pokiaľ toto dodržíme, tieto základné pravidlá, tak nám určite bude slúžiť veľmi dlho a veľmi pohodlne. Ešte predtým, ako si teda ukážeme posledný materiál, tak máme tu zmenšené verzie toho, čo sme už videli. Áno, je to presne tak, je to zmenšené práve kvôli tomu, aby sa to zmestilo aj na balkóny, lebo nie každý má k dispozícii záhradu obrovských rozmerov. Jasné. Ale zase každý máme právo na to, aby sme si vychutnali svoju či už rannú kávu alebo večerný západ slnka pohodlne a komfortne. A práve na to sú tieto veľkosti určené a je to takisto vo vyhotoveniach polyratanu, hliníku, železa, ale aj v dreve, samozrejme. A vidím, že aj rôzne materiály, aj mozaika, aj rôzne farby, čiže aj keď má človek možno malý balkónik, ale tak o nič nie je ukratený. Ja si myslím, že vyberie si každý, ak to hľada, nájde, takže určite tá ponuka je tak široká a tak pestrá, že treba si zobrať svoje rozmery, svoje preferencie a vybrať si to správne pre seba. Toto je už vlastne posledný materiál, ktorý si dnes spolu ukážeme. Toto je hliník, tak s ním čo? Je tam veľmi jednoduchá starostlivosť, tak ako pri predošlých materiáloch. Trošku vody, handra a občas poutierať a to je celá starostlivosť, ktorú tento materiál potrebuje. A vybavené. No a teraz mi vlastne ešte napadá, že všetko je to teda, bavíme sa o záhradnom nábytku, o terasových záležitostiach. Čo s tým potom v zime?
Je dobre si to odložiť na zimu, tento záhradný nábytok, a ak máme možnosť skryť to do suchého priestoru, to je tá optimálna voľba. Ale pokiaľ tú možnosť nemáme, tak aspoň to prekryť a chrániť pred snehom a mrazom, a to nám pomôže, aby ten nábytok mal dlhšiu životnosť a vedeli sme si ho užívať aj ďalšie a ďalšie leto. Tak v prípade, že ste si doteraz nevedeli vybrať, aký materiál si zvoliť na vašu terasu k vám domov, verím, že vám toto video pomohlo, a aby vám neunikli ani naše ostatné videá, treba odoberať tento kanál, kliknite sem. A v prípade, že radi čítate, navštívte našu stránku Mebelix.sk alebo Mebelix.cz v sekcii blog, kde nájdete zaujímavé články o bývaní, alebo ak radi počúvate, tak je k dispozícii podcast Nábytok. A my sa vidíme zase niekedy na budúce. Čaute. Ahojte.